Je piatok 14. apríl. Na programe RTV Stará Pazova nasledujú krátke správy po slovensky. Prezident Aleksandar Vučić dnes poslal blahoželanie srbskému patriarchovi Porfiriovi, všetkým duchovným a pravoslávnym veriacim, ktorí slávia Veľkú noc podľa juliánskeho kalendára. Vyjadril presvedčenie, že sviatočné modlitby a liturgie prispejú k našej jedinečnej odpovedi všetkým, ktorí neželajú Srbsku nič dobrého, a poukázal na to, že v čase problémov predstavuje zachovanie mieru a stability neochvejné svedectvo pravdy a Božej lásky. Blahoželanie v podobnom duchu poslali aj ostatní predstavitelia srbskej vlády, vrátane premiérky Brnabičovej, ktorá napísala, že Veľká noc je sviatkom viery, optimizmu, lásky a odpustenia, a v tomto duchu praje všetkým občanom, aby si v našej spoločnosti bohatej na rozmanitosť zachovali svoj vnútorný pokoj a pestovali toleranciu. Porozumenie, solidarita a rešpekt by mali zostať základom našej spoločnosti a štátu, ktorý bude len spoločným úsilím, dobrým miestom pre život nás všetkých. Minister obchodu Tomislav Momirovič dnes vyhlásil, že rokovania o voľnom obchode s Čínou sú veľkou príležitosťou pre naše poľnohospodárske produkty, ale srbské firmy a podnikatelia sa musia posnažiť, aby sa zviditeľnili na tomto trhu. Už čoskoro v tomto roku sa očakáva, že srbské spoločnosti budú mať prístup na čínske trhy bez platenia cla, povedal minister. Podľa neho na najväčšom trhu na svete bude mať Srbsko najlepšie podmienky z európskych štátov a naše spoločnosti sa musia chopiť príležitosti a treba investovať na tomto trhu. Na dohode o voľnom obchode pracujú v Srbsku dve veľké, viac rezortné skupiny. Pred 24 rokmi agresor NATO napadol Juhosláviu a práve na pravoslávny Veľký piatok sa vtedy odohrala bitka na Košarách, pri ktorej zahynulo 108 vojakov armády vtedajšej Juhoslávie. Radojica Babič dnes v Surduku slávnostne odhalil diorámu s názvom Bitka na Košarách, ktorú vyrobil na počesť a na znak úcty padlým vojakom, ale aj tým, ktorí prežili a vrátili sa domov. Ako Babič vysvetlil pre RTV Stará Pazova, dioráma je veľkoplošný trojrozmerný obraz, maketa. Ich výrobe sa venuje už 5 či 6 rokov. Ako témy si vybrá bitky zo srbskej histórie a sú to gigantické projekty, ktoré si vyžadujú veľa času a trpezlivosti. Bitku na Košarách vyrábala si rok a pol, použil 450 figúriek, ktoré sú vyrábané softvérovo cez 3D tlačiareň. Každá figurka je iná a ručne sa farbí. Len na výrobu jednej figurky potrebuje Babič 6 až 8 hodín. Okrem figúriek tu využíva aj prírodný materiál, polystyren, stavbárske lepidlo a celá maketa má svetelné aj vizuálne efekty. Slávnostné odhalenie tejto makety s rozmermi 5 x 2,5 metra sa konalo dnes v Surduku o 12. hodine a bolo určené pre zatvorenú skupinu. Pozvaní boli členovia lokálnej samosprávy, duchovní predstavitelia a účastníci všetkých vojenských hodnôt spomínanej bitky, ktorá sa odohrala v roku 1999. Daňová správa oznamuje, že z dôvodu oslav veľkonočných sviatkov sa posúva termín na podávanie daňových priznaní a na vysporiadanie si daňových povinností. Veľkonočné sviatky sa oslavujú do 17. apríla, preto sa termín posúva na prvý pracovný deň po sviatkoch, na útorok 18. apríla. S Veľkou nocou súvisia aj zmena v pracovnom čase. V Dome zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj budú organizované služby. Oddelenie všeobecnej medicíny v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach bude mať službu v sobotu a pondelok od 8. do 14. hodiny. Službu bude mať aj pediatria Stará Pazova a COVID ambulancia od 8. do 14. Laboratórium pre COVID potreby bude otvorené počas spomínaných dní od 7. do 10.30. Lekáreň v Starej Pazove bude otvorená od 8. do 14. V nedeľu 16. apríla všeobecná medicína v Starej, Novej Pazove a Starých Bánovciach a aj lekáreň v Starej Pazove budú pre pacientov otvorené od 8. do 12. Na veľkonočnú nedeľu pediatria a COVID ambulancia budú zatvorené. Služba rýchlej zdravotnej pomoci pracuje 24 hodín denne. Oddelenie dialýzy pracuje podľa ustáleného rozvrhu. Verejnokomunálny podnik Čistoťa do pondelka vrátane pondelka nevynáša smetie z domácnosti, vyprázdňujú
len veľké kontajnery. Tržnice budú v nedeľu zatvorené. Pohreby sa nebudú vykonávať do pondelka. Počas sviatkov sú parkoviská v Starej Pazove bezplatné. Zatvorený je aj podnik vodovoda kanalizácia, avšak súrne prípady môžete hlásiť službu konajúcemu na číslo telefónu 310 330. Dopravný podnik Lasta sa riadi nedeľným grafikonom odjazdov. Do pondelka budú zatvorené takmer všetky pobočky bank, knižnica. Školy majú prázdniny do 17. apríla. Prvý školský deň po sviatkoch je utorok 18. Srbskí spoluobčania počas tohto víkendu oslavujú Veľkú noc. Na cestách sa očakáva veľká premávka, preto dopravná polícia posilní svoje hliadky na všetkých frekventovaných cestách v krajine. Major Aleksandar Radenkovič zo správy dopravnej polície apeluje na všetkých vodičov, aby našli v sebe maximum trpezlivosti a opatrnosti. Očakáva sa vytváranie kolón na mýtnych staniciach aj na hraničných priechodoch a toto čakanie nijako netreba doháňať zvýšenou rýchlosťou počas jazdy. Neprimeraná rýchlosť spôsobuje každú druhú dopravnú nehodu v Srbsku. Počas sviatočných dní bude polícia kontrolovať alkohol a ďalšie omamné látky za volantom, rýchlosť, používanie bezpečnostných pásov a používanie detských sedačiek. Akcia posilnenej kontroly v doprave potrvá aj po veľkonočných sviatkoch až do 23. apríla v rámci európskej akcie Roadpolu, ktorá sa vykonáva v 30 európskych krajinách. Dobrodružstvo Veľkonočného vajíčka, to je názov donátorsko-humanitárneho zábavného podujatia lokálnej nadácie Stará Pazova pri príležitosti Veľkonočných sviatkov. Toto stretnutie sa bude konať v pondelok od 12. hodiny v priestoroch detskej herne Unipark v Starej Pazove. Podľa plánu organizátorov zábava potrvá niekoľko hodín. Deti sa môžu prihlásiť na súťaženie v hľadaní ukrytých vajíčok a potom, ako ich nájdu, môžu vajíčka ozdobiť. Pre všetkých prihlásených sú zabezpečené darčeky a na hlavného víťaza čaká detský bicykel. Právo zúčastniť sa na tejto súťaži získavajú všetci, ktorí si zakúpia súťažné číslo v cene 1000 dinárov, čím sa každé dieťa stane malým miestnym donátorom, pretože všetky zozbierané finančné prostriedky pôjdu na fond lokálnej nadácie Stará Pazova a ďalej sa využijú na niektoré z projektov miestnych občanov, o čom sa viac dočítate na webovej stránke lokálnej nadácie. Všetky vajíčka po skončení podujatia, ktoré je určené pre deti do 12 rokov, poputujú do národnej kuchyne, kde budú o deň neskôr rozdané medzi užívateľov národnej kuchyne. Prihlášky sa dajú realizovať prostredníctvom sociálnych sietí lokálnej nadácie Stará Pazova alebo osobne na adrese nadácie Dositejeva 10. Pozvánka na veľkonočný koncert kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič zo Starej Pazovy. Koncert je na programe v pondelok 17. apríla o 19. hodine v divadelnej sále Stará Pazova. Na scéne sa predstaví okolo 200 účastníkov programu. Ide o tradičný koncert, ktorý pri príležitosti Veľkej noci organizujú už po mnohé roky. Predstavia sa tu všetky vekové kategórie od najmladších po veteránov a pripravili aj nové choreografie ako veľkonočný darček pre svoje publikum. Od pondelka 17. do piatka 21. apríla bude na Starej evanjelickej fare otvorený už 30. v poradí second-hand bazar, ktorý organizujú členky oltárneho krúžku žien Tabita na čele s koordinátorkou Annou Malkovou. Zbierka šatstva a obuvy prebiehala 2 týždne. V ponuke bude od pondelka do konca týždňa v čase od 14. do 19. hodiny. Ceny sú symbolické od 100 až 200 dinárov. Výťažok z bazára je určený na humanitárne účely. Prvý zápas veľkého finále medzi volejbalistkami jednoty Stará Pazova a súperkami z UBU sa bude hrať už zajtra od 18. hodine v UBE. Obec Stará Pazova, ktorá vo všetkom podporuje naše úspešné športovkyne, zabezpečila jeden autobus pre verných fanúšikov volejbalového klubu jednota Stará Pazova. Všetci, ktorí majú záujem odcestovať autobusom do UBU, aby fandili našim dievčatám vo finále šampionátu Srbska, treba sa prihlásiť na čísle telefónu 063 864 3481. Autobus odchádza v sobotu o 16. hodine z predhaly jednoty Stará Pazova.
Podľa meteorológov bude víkend oblačný s najnižšími teplotami okolo 8 až 10 stupňov a maximálne sa vyšplhajú na 16 až 18. V sobotu slabší vietor fúkať bude z premenlivých smerov, v nedeľu počas dňa mierne zafúka zo severovýchodu a východu a k večeru už priamo zo severu. A čo sa týka meninových oslávencov vo Vojvodine, 14. apríl Hrdoš, 15. Fedor a v nedeľu 16. Danica Dana. Všetkým, ktorí Veľkú noc oslavujú aj v tomto termíne, prajeme krásny sviatočný víkend a s novými správami sa prihlásime po sviatkoch.